Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Buzmania.sk. Ja som zasa pri krásnej jedničke, ktorá má už popiči výkon. A výkon je teda fajn, je skvelý, ale mám problém ho ešte preniesť na cestu, lebo sú tam ešte stále tie obrovské zimné balóny. Takže auto dostane nové disky, nové pneumatiky. Takisto musíme spraviť aj niečo s výzorom, to znamená, že vpredu nárazník, vzadu nárazník pôjde M-kovi, takisto aj prahové lišty. K tomu ešte bude ďalší externý bodykit. Musia sa nalakovať nárazníky a nejaké časti na aute, ktoré sú obité, takisto multispotom povyťahovať. Sem ešte pôjdu čierne fólie. Celkovo sa musí vyleštiť, vytepovať, vyčistiť, lebo vnútri je to také, no, však je to staré auto. A myslím si, že konečne to auto bude vyzerať tak, ako si predstavujem. A posledná vec, čo je, tak žiabohu ten Remus výfuk, tuto nám trčí o dosť viacej von ako tu a je napasovaný tak, ako má byť. Takže budem musieť zmehnúť do Dire Racing a tam dať spraviť nastaviteľné koncovky, aby to potom pasovalo aj s tým M-kovým narazníkom. Takže ideme na to. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overenie-kilometrov.sk/súťaž. Fólie už máme nahodené a teraz potrebujeme nahodiť bodykit, napasovať ho tam. A to bude celkom dosť fuška, lebo ten bodykit, čo prišiel, nie je samozrejme dokonalý, je to niečo neoriginálne, ale je to M-paket, takže chalani sa idú trápiť, ja idem točiť.
pomaličky dopasovávame. Problém je, že tento M-Paket Body Kit není originálny z BMW. Je to druhovýroba za relatívne dobré peniaze, donesený až zo Španielska. To znamená, že ho musíme presviečať, ale presvedčíme. Čože horší problém máme tu ešte od Zero Designu difuzor, prahové lišty, aj vpredu bude také pekné lipko, ešte teda aj dozadu pôjde taký ducktail. No a máme tuto s týmto problém, pretože sme objednali tento difuzor, ktorý je na M1. A M1 má troška ináč osadené výfuky, ako máme my na tomto štandardnom, ktoré by malo iba M-paket. Čiže keď to sem priložím, tak výfuky končia v difuzore. To znamená, že máme problém. Možnosti zohnať iný difuzor. To je otázka, že áno, môže byť, nemusí pasovať, môže pasovať. Ten výfuk ale už mal ísť Danovi do Dire Racing, kde ho mám upravovať, pretože táto strana je viacej vnútri ako tá druhá. A keď už to bude upravovať, tak mu povieme, nech nám to upraví tak, aby nám to sem zapasovalo k tomuto difuzoru a bude to auto tým pádom vyzerať ako skutočné, že M1. Aj keď to teda M1 logicky nie, ale aspoň tak bude vyzerať. Takže toto je prvý problém. S týmto ale nekončí. Máme ešte aj vpredu druhý problém. Konkrétne problém taký, že toto bolo k tomu originálnemu bodykitu, že by to malo ísť takto sem, na toto sa to násúvať. Akože ono to tam relatívne dobre pasuje, ešte by to samozrejme trebalo lepiť. A tuto chalani tvrdia, že to vyzerá super, ale mne sa to nepáči. Takže toto ide do riti, že šup ho preč, Bailey prepač. A dáme sem to lipko, alebo tú peru, ktorú sme objednali spolu s tým difúzorom, ktorá nám tu bude podľa mňa pasovať o dosť krajšie. Už si tu navrtáme dierky a môžeme to osadiť a bude to podľa mňa o dosť lepšie ako henta chujovina. Ale kľudne dajte dole do komentárov, že ne, Jozef, vymeň to, tak to ako vymeníme, lebo však to je najmenej. Som teda fakt zvedavý, že či sa vám páči tak alebo tak ten narazník, lebo podľa mňa hentak to je lepší, krajší. Ale mali sme tu problém s klímovým chladičom, ktorý bol absolútne vypraskaný, takže to je ešte jedna vec, ktorú poriešime, keďže už je narazník dole. Tak to chalanie ešte vyberú, buď budeme musieť dať dole celú výstuhu, alebo sa vyťahne tato spredu. Vymeníme, to sa potom ešte doplní a potom môžeme konečne všetko skladať naspäť do auta. To je posledná vec, ktorú sme museli mechanických vecí riešiť a ešte sme tu mali jednu takúto odvetrávaciu trubku, ktorá bola prasknutá, čiže ešte aj tu sme doobjednávali. Bodykit máme celý napasovaný, všetko sedí tak, ako má. A vlastne už som u nás v lakovni v Baron Custom z Pezinku, kde teraz vlastne ide zasa všetko dole, lebo však sa to musí pripraviť na lakovanie, ale hlavne budeme opravovať tieto dvere, pretože tuto dole, tuto, sú preliačené dovnútra, niekto s ním trafil nejaký, ja neviem čo, niečo trafili, takže musíme vyťahnuť multispot a povyťahovať, vyklepať, vyrovnať, no kopu roboty. Dun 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 d
a my už máme konečne auto finálne nalakované a poskladané a musím povedať, že teraz konečne to auto vyzerá tak, ako má. Je na ňom vidno aj ten výkon, ktorý v ňom je a není to také škaredé káčatko, ako to bolo predtým. Áno, budeme ho ešte komplet u nás TM Detail vetalovať, čiže sa bude komplet celé leštiť, interiér vysávať, tepovať, čistiť. Takisto budeme musieť ešte takéto škrabančeky bodovo opraviť a pôjde preč aj táto nálepka Sport a dáme tam M-ko, aby bolo jasné, že na tomto aute je M-paket. A keď sa vám takýto obsah páči, tak určite dajte like a odber a v ďalšej časti sa dozviete, koľko nás prestavba tohto auta stála. Čaute. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overenie-kilometrov.sk/súťaž.